kde sme v priestore, v ktorej sme. Najmä sa nejaké poďakovanie za to Bože požehnanie a poďakovanie všetkým, ktorí teraz sa tu podielali na tejto slave, na všetkých týchto aktivitách, ktoré tu išli. A ako prosby naďalej Bože požehnanie pre všetkých, ktorí pomáhajú pri tejto stave, ako aj pre Bože požehnanie kostolom ako takom. Spoločne vyznajme vieru. Verím Bohu. Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osvedcuje náš rozum. Svätá Mária, Matka Božia, veľa za nás hriešnych, teraz i v hodine smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech upevňuje našu vôľu. Svätá Mária, Matka Božia, veľa za nás hriešnych. Medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu pamäť. Svätá Mária, Matka Božia, veľa za nás hriešných teraz i v hodine smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, teraz i vždy na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim. A teraz vlastne by nasledovalo požehnanie tohto kríža, ktorý potom bude vyzviknutý a daný a ukotvený hore na veži. Apoštol Pavol hovorí: Ježiš Kristus sa opominil, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi pod svetí, aby každý jazyk vyznával: Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. Naša pomoc v mene Pánovom. Pane, vypočuj moju modlitbu. Modlíme sa. Pane Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento kríž, aby nám bol ochranou a priviedol nás k spáse. Nech upevňuje našu vieru, nech nám dá silu konať dobré skutky a prinesie vykúpenie. Nech je nám útechou v žiali a štítom i zbraňou proti všetkým nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen.
Modlíme sa ku Kristovi, ktorý nás vykúpil svojim svätým krížom. Odpovedajme spoločne, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, vyznáme, že Ty si náš záchranca a náš kráľ. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Daj, aby sme Tvojmu krížu, ktorý sme boli poznačení pri krste, ostali verní navždy. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Premôž svojim svätým krížom všetko zlo vo svete. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Svojou milosťou posilní chorých, pomôž utrápeným a núdznym, aby svoj kríž nesli v spojení s Tebou. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. A teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. K Márii voláme, každej úzkosti, prosú Boha za nás, Matka ľudosti, vyjeme sa k Tebe, rúža duchovná, prosú Boha za nás, nebieska rovná. Vyjeme sa k Tebe, rúža duchovná, prosú Boha za nás, nebieska rovná. Pán Boh zapáč, že ste prišli, si našli čas, že vám krásny zvyšok dňa. S Pánom.